Čau, já jsem Pepa, tohle je Homer a ty sleduješ nový News on the Street. Bez Fargana. Bez reklam. Producent Bane, který začínal s Lastem a Visionary Boys, se objevil na trošku známějším Pozor Record na tracku S-Class od P.A.T. Mercedes, SLS, SLK, CLS, volný včera tak jako a dnes, v sebe 500 koní, bracho, nemaj stres. Boh na nebi je mojím jediným šéfom, nepokojný spánok, hlavě s jediným cieľom. Rozsiahle protesty proti slovenskej vláde, na ktorých sa objavili 100 000 ľudí, dokázali to, o čo sa už milióny rokov pokúšame, dostať ministra futra z jeho stoličky. Za akých okolností by ste boli ochotní odstúpiť? Čo by sa teda muselo stať? Že? Či je to nejaký počet vecí ľudí v uliciach, ktorí vás tom prinútia? Pán rektor, alebo počet ulica v podstate upozorňuje na témy. Garáž TV se vydalo na autosalon do Ženevy, kde se objevily všechny automobilové novinky, třeba jako nová Škoda Fabie nebo koncept Škody Vision X. Čo se týká designu, můžeme iba doufat, že z tohto ostane čo najviac do sériovej výroby, pretože či zvon alebo zvnútra je to naozaj krásne pripravené a plní to ten účel magnetu očí na tomto autosalóne. Tak podľa nás ste to už zistili, poďme sa pozrieť na tie liknuté tracky. Prvý z nich si môžeme nazvať Milión plus milión sú dva. Ome, dnes je kú, mám u tento gold, ďakujko má ten hit, iso mám dias má dou, hračo kú má feel, če je den má klap, Další track by se měl jmenovat Halo, o produkci se postará AB a na fíky bude Lučenecký Karlo. A tento song z albumu s Bohem Roxano je že vraj jak bol najobľúbenejší. Jakub bebe gazo, Jakub jede jako máze, Jakub je si sám surpán, ale Jakub nemá práci, Jakub není jako dřív, Jakub koje v dálce, Jakub nechce kolem sebe zrádce, nasrat hovno, s Bohem Roxano. Jedna z mála New School rapujících děvčat se jmenuje Hypnotic a patří pod Team Dragon. Mota, rozsiecká než život umelca, fakt náhoda. Jsme schopni se celý život opušťat stěžovat. Na čo pracu, keď je papiere, jsou nedražová. Čo je na tvojej horke krajšie ako náhoda. No na duše, čo je slobodná. Bloopers z Thor Ragnarok sú skvelé a pridávajú vlastne také tej komediálnosti, ktorú už pôvodný film mal. What makes the various spills that much funnier is that it never seems like there's anything in particular knocking them down. They don't seem to be in the middle of complicated action sequences. They just fall down. Přijďte se kouknout na Apollo Night, je to 23.3. Je to pro všechny mladí lidi a milovníci EDM a house music. Saint Edin posílá nový klip Dark Blade, kde skoro vyprca Milana, ale nakonec zajíba Lady D. Predo mnou kamoš, ale za mnou širú trash. A teraz chce byť tu, lebo vidí, že mám cash. A pre mňa si už dead, bracho, nepomôže flash. A neznášam tie holos, čo si myslia, že sú fresh. A pritom sú, aké by boli na kreku. Poznám je dve minúty, no bleska máme na krku. V novém YouTube pořadu sa bude Domča ptát na ulici lidí, čo si myslí o rapu a pustím Tekašo a Karla. Čo si myslíte? Toto ešte nie je pesnička, len taký úvod. No, pesnička začína teraz. Tak čo zatiaľ hovoríte? No tak je to pre mládež, no určite pre mládež. Čau, díky, že ste sledovali aj túto epizódu. My sa vidíme zase zajtra, určite tam dajte like, odber. Dneska sme vás nenasrali s Forgenom, ale tak skúsil som aspoň, že som tam dal toho Edina, víš čo. Tak. Ale tvoja bič nemôže byť playmate, bracho. A ty žiadnu frajerku nemáš, bracho. No však vďaka Bohu, ty kokos.